Naši milí poslucháči, predkladáme vám úvahy z knihy sestry Dory Rapardovej Radostná staroba. Je to posledné dielo spisovateľky a skladateľky piesní, ktorá v roku 1923 odišla k svojmu Bohu, ktorý určoval cestu celého jej života. Je to kniha plná veľkej úcty a hlbokej dôvery ukrižovanému a vzkriesenému Pánovi Ježišovi Kristovi. Kniha vyžarujúca teplo a porozumenie smerom k tým, ktorí už čakajú, že sa pretrhne strieborný povrázok a rozbije ich zlatá čaša, ako kedysi dávno napísal král Šalamún. Prihovára sa však aj k 20-ročným, taktiež k tým, čo už dosiahli 50-ku. A cítia sa celkom mladý. Veríme, že sa bude podieľať na prehlbení vnútorného duchovného života čitateľov každého veku.